Dobre, dáme trochu hlasu. Raz, dva, raz, dva, raz, dva, super. Dobre, počujeme sa, dúfam, že áno. Super, tak poďme pristúpiť k vyhodnoteniu výsledkov. Začneme pehom a samozrejme dámami. Takže, peh, kde bol štart trošku posunutý 9 hodín 16 minút a cieľ bol pri meteostanici až celkom na vrchu. A prvá hodnotená kategória budú ženy 15 plus, to znamená všetky dámy, ktoré sa... Aha, nemáme to viac. Takže začneme ženami 15 plus. Na treťom mieste sa umiestnila so štartovým číslom 105 Renáta... A pardon, zlý zoznam, zlý zoznam. Takže ešte raz skúsme od začiatku. Takže, ženy, cieľ a meteostanica. Na treťom mieste sa umiestnila so štartovým číslom 767 Diana Karpiáková. Diana Karpiáková, tretie miesto, dámy, pek. Máme tu Dianu. Obeduje? Už ide? Super. Tak, počkáme. Takže ešte raz, aby všetci počuli. Tretie miesto so štartovým číslom 767 Diana Karpiáková. Gratulujeme k tretiemu miestu. Cenu odovzdáva Evička Mižáková, zástupňa Time for Fun. Na druhom mieste so štartovým číslom 779 Martina Kovalíková. Gratulujeme k druhému miestu. No a na prvom mieste a nik iný ako so štartovým číslom 706 Simona Conková. Dúfam, že som to prečítal správne. Ak nie, tak poprosím, opravte ma. A dámam veľmi pekne gratulujeme. Ceny odovzdáva Evička Mižáková, zástupňa Time for Fun. Ešte k časom. Najrýchlejšia dáma, teda Simona, to zabehla za 1 hodinu, 1 minútu a 6 sekúnd. A Martina Kovalíková to zabehla za 1 hodinu, 4 minúty a 51 sekúnd. A Diana to zabehla za 1 hodinu, 5 minút a 20 sekúnd. Takže ešte raz dámom gratulujeme, pekné fotečky porobte. Kľudne môžete odpiť šampanské, ak máte chuť v tomto teple. No a my začneme, teda pánmi. A začneme najstaršou kategóriou, teda 52 plus. Tu sa zúčastnili dvaja pretekári, teda mám tu dvoch, ktorí sa umiestnili, a teda na druhom mieste z HOUPJŠ je to Jan, ale teraz nie som si istý priezviskom, mám tu, tak poprosím priezvisko. Dečo? Dečo. Takže Jan Dečo, druhé miesto, nech sa páči, druhé miesto, Jan Dečo s časom 1 hodina 14 minút 8 sekúnd. Gratulujeme. No a na prvom mieste so štartovým číslom 762 Benko Branislav. Branislav Benko s časom 1 hodina 5 minút a 32 sekúnd. Gratulujeme pánom k výkonom. Veľmi pekný výkon. Dúfam, že ste veľmi nezmokli. Nebol ani veľmi teplo ako minulý rok, takže malo by to byť v poriadku. Pekné fotečky, úsmery. FC Geriatria. Tak, geriatria od toho ďaleko, lebo kto si vybehne na kolišovku, na geriatru určite nepatrí. No a poďme na ďalšiu kategóriu. Muži vo veku 40 až 51 rokov. Na treťom mieste so štartovým číslom 775 sa umiestnil Karol Honč. Karol Honč. Tretie miesto. Dobre som to prečítal? Dobre, super, ďakujem. A čas Karola bol 1 hodina, 1 minúta a 18 sekúnd. Na druhom mieste sa umiestnil Tomáš Želinský. Poď Tomáš, gratulujeme k druhému miestu. Tomášov čas bol 1 hodina, 1 minúta a 8 sekúnd. No a na prvom mieste z ProRun Moldova nad Bodvou sa umiestnil Viktor Želinský. Výhercom gratulujeme. Viktorov čas bol 56 minút a 28 sekúnd. Veľmi pekné výkony, páni. Ďakujeme veľmi pekne, že ste sa zúčastnili. Ešte veľké úsmevy, široké úsmevy pre pekné fotečky.
A keď máme všetko pre paparazzi pripravené, tak poďme na ďalšiu kategóriu, ktorou sú muži do 39 rokov. A v tejto kategórii na treťom mieste sa umiestnil so štartovým číslom 781 Jozef Pastor. Jozef Pastor, tretie miesto. Tak pokusom gratulujeme tretiemu miestu S Club 7. Jeho čas je, teda Jozefov čas je 59 minút a 5 sekúnd. Na druhom mieste sa umiestnil so štartovým číslom 773 Bohuš Antoška. Mal tu veľký fan klub.